Pôjdete na oko, treba byť vždy jednou karabínou pri stany na lanku. Preazuješ cez lanko, jedna dole zapne. Prídeš na prvý kulík, odopneš jednu, prehodíš, potom odopínaš druhú. Dievčatá, teraz to začne. Ten adrenalín trošku. Tamto počkaj, idem stále na boku. Tamto ešte jedno nejaký nožený. Pamilán! Ideš. Čo? Thank you.
Ešte to je gumen. Asi... Ďakujem! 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 Takzvaná temnica, Milan, temnica! Dneska sa oholím. Super to bolo. Zážitok, opakujú sa. Super. Perfektné, odporúčame každému.